Zdraví vás, hej, filmujeme ďalšiu videa, dámy páni. Dneska je to ďalšia štvrtá epizóda sérii Minecraft, teda Minecraft Box. Takže tak, ideme na video. Zdraví vás. Ok, dámy páni, sme späť tuto v púšti a ideme objavovať veci, jak som vám sľuboval v minulej epizóde, takže ideme sa pozrieť, čo tu môžeme vylútiť, ale mám plný inventár, takže by som potreboval prvé miesto, kde by som sa mohol zabydleť, možno niekde takto v veľké veži, aby mi tam nechodili títo villageri epizódy, jak som začínal. OK. Necháme si tu takto. Proste dáme si tam, že žiadny villager mi neukradne. Nechcel som úplne spadnúť, ale mne to nevadí. Zožerem si tuto 3 chleba. A som úplne fit ako nový. OK. Ideme sa... Vesnicu necháme takto, jak je. Potom sa prepozrieme, jak prídeme tam z tej... Kámo. Kámo, ideme tam. Presne tak. Ideme do pyramídy. Oh yeah, konečne prišlo na mňa šťastie v minulej epizóde. A jak sa mám donúkať dostať? No, viem, skáďal sa dostať. Veď som profesionálny Minecraftiak. Asi mohol som takto spraviť. Spravím takto. Bum. Dobre. Ale ja si tu... Ale mohol som si zobrať, že som postel, keby bola noc. No nič, vlastne to prerašneme potom. Ok, hlavne na čo nestúpiť je... Vieme dobre čo. Je... Special plate, tamto. Takže prvé vykopáme si... Kam ja už nemám? Ja mám len drevený, a keď sa mi zlomí... Vlastne to nebude... Kam tu je kejvka, hneď vedľa toho. Čo ti šibe? No nič nevadí. Ako prvé, čo si zoberieme, je TNT. Kámo, máme TNT a ideme zničiť všetkých villagerov. Nesrandujem, potrebujem villagerov na tradovanie. Môžem... Ďakujem. Tak toto spravíme. Kámo, prosím. Zlaté enchantované jablko, keby tu bolo. Nevadí, máme sedlo. OK, sú tu nejaké stringy. Budem potrebovať na niečo string, vlastne, hej, čo? Na lúka, na tieto veci. Zlaté, nič také, čo vlastne nič na stringy, ktoré budú mysleť aj na... Asi okolo tomu. Ja sa dokoľvek znam. O, mám to, mám to, mám to lodiť, takže, to. Takže, OK. Nič také, čo sme nemožli, čo to ale vlastne nás je na tie veci, taká veci ďalej. Kámo, to bola rýchlovka. Kámo. Ale vrátime sa tu. Lebo je tu obrovitánska kejvka. Potom sa tu vrátime, pozrieť sa, či tu... Počkej, skáďal som prišiel. Staďal. Či tu nebude nejaké železo alebo niečo, môžeme si tu spraviť ten. Potom. Čo tu? Aha, počkej, tu nemám ešte vykopané. Musím si spraviť potom nový krompáč. OK. Teraz, keď sme si už... Môžete mi to ešte. Čo je tu? Kamo, tam nič není. Poď. Dobre. Presne. OK, dáme pani, idem sa vrátiť do vesnice. Kamo, v týchto vežach nebýva nič, čo? Ale viem, že v 1.21 v tom novom update, teda predminulom update, myslím,
tak pridali nejakú tajnú miestnosť v tom, ale potrebuješ tú takú brush, proste nejakú tú kefku, či čo to, aby si ju našiel, tú tajnú miestnosť. Všakže, videl som to v traileri, myslím, že to je aj na mojom kanáli, nie, to bolo o kobri. Čava! Čau! Ťava! Toto je ťava! Ti kokos, ťava! Jak sa máš, ťava? Wow, ťava! Počkaj, ju môžem osedlať, vlastne ja mám sedadlo. Kamu, počkať, ja mám sedadlo. Nepotrebuješ nejaký tajné sedadlo na to. Sedlo, proste, na toho. Myslím, že nie, môžeš použiť predsa normálny. Jop. Takže poď sem. Right. Počkej, ja už mám. Kam? Počkaj. Jak ti dám sedlo? Oh my god, incredible! Ja mám ťavu. Dámy a pani, ja mám ťava. Wow, ja mám ťava. Skúsi niekto dať toto na TikTok, tak vás zabijem asi. Kam? Ja mám ťava. Wow. Kamu, ja mám ťava. Wow. To bolo divné. Nikto nič nepočul. Ale pani, dnešná epizóda je neuveriteľná. Pozrite sa, čo sme našli. Kámo. Ale ja si dám tú ťavu túto v tom. Poď. Aha, vlastne som ani nemusel. Musím len takto prejsť. Praso, kámo, zavadza mi tam do čo tá prasa. Prasavisto. OK. Môžem dať mu jablko. On to normálne preskočil. Počkej, čo? Skús odísť. Proste tak, dáni si. Počkaj, ale viem, že keď dáš nejakú vlnu, myslím, že zelenú alebo takú hociakú, tak sa mu zmení to, nie? Alebo môžem mu dať brnenie na kone? Asi čo, nie? Asi nie, čo? Keď je to na kone. Jop, je to na kone. Takže mi to úplne na nič, vlastne. Jop. Počkaj, nemám nejaké kvietky. Počkaj, tu vlastne, ten som idiot, tu je kaktus, zelená farba. Není úplne obľúbená moja zelená farba, mám rád modrú, ale aj zelená je celkom OK. Takže, jop, tuto mám dom. Proste mrakodrap. Kamo, mám tu niekoľko tých posteli, už 3 či koľko, ešte vo vesnici sú niekoľko. Čo? Počkej, viete, tu mám kaktus, aha, to tak som asi zbytočne bral. No nič, to nevadí, Spravíme si zelené barvivo. To môžem len ball meal. Môžem spraviť farbivo, počkej. Nemôžem, počkej, ja musím vypiecť, nie? Joj, ja musím prvé vypekať. A tak dostanem zelené farbivo z toho. Aha. Dajte mi chvíľku. Few moments later, 1 eternity later, 3 days later, 12 seconds later, 3:28 a.m., 8:01 p.m. the next day. Ok, daj pani, mám zelenú vlnu, ale neviem, či nepotrebujem náhodou ten taký koberček na to. Kamo, ty si jak? Nemôžem, ja potrebujem koberec. Čo ti? Tak potrebujem viacej tej... Dámy a páni, dozvedel som sa, že na ťavu sa nedá dať farbivo, ale len na lamy. Takže hľadal som jak idiot. Pol hodiny na internete som všade vygoogloval som úplne celý Google
a aj samý YouTube, proste Instagram, všetko som prešiel, či nikde není to, ale naozaj to vážne nedá sa. Takže som sa zmýlil a znamená to, že som úplný dilino, takže a neviem už hrať ani Minecraft. A dobrá správa je, že som si vykraftil štít. To je všetko. Takže uvidíme sa nejakého ďalšieho videa, dáme pani, a zatiaľ čau. See you when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.